Čaute všetci, vítam vás opäť Dominik Max u ďalšieho dielu, vlastne prvého dielu Ghost Recon Online. Jak sa môžete povšimnúť. A napíšeme si tam svoje heslo. A nikto nebude vedieť. Aspoň dúfam. Pretože keď áno, tak vás... No nie. Ale ideme na to. Táto hra je dobrá, môžete si ju stiahnuť, tak ako ja. Je to po slovensky? Počkať. Friends. Tak asi ne, čo? Ne, nie je to po slovensky, nevadí. Tak ideme na to. Ja som každého už vyskúšal, každého z nich. Toto je zatiaľ prvý, čo som mal. Prvého. Toto je 6. A 6. A teraz ideme s týmto? Alebo s týmto? Alebo s týmto? Alebo s týmto? S týmto ideme. Má dobré schopnosti. Je to tu dobré, mám tu priateľov svojich. No, aj neviem, na čo sú tam, a asi na čitovanie. No a tu je proste play, aby sme mohli hrať. A nebudem dlho zdržovať, lebo môžem hrať asi tak len nejakých 10 minút. A toto strašne dlho trvá, dokým sa to... Takže dáme si... Idem to trošku... Čaute, sme späť a ideme na toto Balaklava Subpen. Hej, čo chceš? No. A to sa to presekne, lebo 15 minút nebudeme čakať na túto hlúposť, ešte sa to bude stať. Takže to sa to presekne, mám sa ukázať, na čo ideme, takže... Tak, a už sme tu späť zase. Kamera trošku kývala. No a ideme, vidíte, máme tu mapku, takú, a nechce mi to ísť. Ideš alebo nejdeš? No poď. Rýchlo, nebudem tu čakať. Ovláda sa to šipkovať, tak? Normálne shiftom šprintujete len klik shift a už pôjdete šprintovať. Vidíte, kliknem shift, nedržím ho a idem. Kliknem zase shift a už neutekam. Vidíte to? Je to prosté. A CTRL si takto lahnete. A C-čkom zase takto sa skloníte. Tak. A idem teraz shiftom. A ozaj, streľate normálne. Týmto kolečkom si priadzujete zbrane a týmto normálne takto. Tak a už nám beží čas, takže sme na nič. Sme na hlavnici. No, pravdíme si asi zbraň na takúto a toto tiež na toto. Sečkom hento tam je, aby som nepriateľov takto mohol, že kde sú takí červení. Počkaj, ja vám to hneď znázorním. Vidíte? Tak je to. Počkaj, takto sem. A teraz vám to ukáže, kde sú nepriateľa. Tu nepriateľ, ja sa to pletiem. Som jak malé decko 10-ročné. No však vlastne 10-ročný. Ale nechod tam. Hoďo! No, a už tam aj niekto zdechol. To nebol moc. Čo, tak hneď som zdechl? Parchanti. 13 sekúnd budeme čakať. Koľko vlastne nahrávam? Len dúfam, že to nie je dlho, pretože ja túto hru stále dlho hrávam. Ideš? Jaj, bože. Vieme, že za tých 5 minútiek skončíme. Bo iba 14 minút môžem natáčať a ja chcem len 10 minút, aby to netrvalo moc dlho. A Ečkom preskakujete takto veci, ale normálne neskačíte takto. Hejo! To je! A tam je jeden. Ty vado. Kamoško? Kamoš? No... Haja. Tak. Hej, tu som. Ty sem. Ne, ty si... Nie som šialený.
Ale mám všelijaký, čiže to znamená, že nemôžem múku, je to hrozné, pretože som stále hladný. A teraz, môžem si mobil? Alebo kameru? Keby som teraz zjedol kameru, tak už by bolo po natáčaní. Ideme skočiť do reky. A to by ma zabilo. Haja! Zakryš! Proč? Proč a proč? Nepla. Haja, ideme tady to. Haja. A tam je jeden spratek. Ale tu sme ešte neboli. Zväčšíme si mapku. Kývarada zakruje. Nikto? Ty kokos. Aha, tam niekto uteká. Haja. Aha. On má ochranu. Tak rodí sa kto môže. Takže round 1, neviem koľko prešom. Teda neviem. Diví, že to tu ukazovalo na tej kamere, že koľko točím asi tak. Asi typnem, že asi tak už 8-7 minút. Neviem, ale skončím pre istotu nahrávanie, takže uvidíme sa u ďalšieho dielu Ghost Recon online. A majte sa dobre, dúfam, že si túto hru zahrajete a budete si užívať. A šťastné, veľkonočné, všaknú veľkonočnú noc. No, som na to prišiel. Tak čaute. Uvidíme sa u ďalšieho dielu.